Dobrý deň, podcast číslo 19. Vítame vás s Dušanom v našom podcaste. Dušan a Jakub, je to podcast číslo 19, začali sme takýmto zamyslením a posledné podcasty boli Q&A a rozhodli sme sa teraz prebrať možno troška témy, ktoré trendujú. Možno už aj našli nejaký svoj potenciálny pík, však to ideme dneska rozlúsknuť. Je to umelá inteligencia a kryptomeny, čiže sú to dve témy, hlavne pre tú mladšiu generáciu, pre tú staršiu troška ťažšie uchopiteľné a preto by sme to takto na začiatok prebrali veľmi, povedzme, nejaké základy, tak blbo povedané povrchne a potom budeme robiť aj naživo vysielanie, kde to preberieme hlbšie. Takže umelá inteligencia alebo krypto, čo ti je bližšie? Umelá inteligencia. OK. Napadlo ma aj také spojenie, že vlastne krypto umelá inteligencia, že ako sa to dá spojiť, že umelá inteligencia ti bude obchodovať krypto, alebo krypto naviazané na umelú inteligenciu, že je ten svet divoký, tak poďme to nejako polúčtiť. Tak si to tak vlastne otvoril tou otázkou, že určite už to je nejakou formou poprepájané, že napríklad veľa startupových firiem, ktoré vlastne vyvíjajú rôzne jazykové modely na báze umelej inteligencie, alebo sa to snažia implementovať. Neviem, či to je vlastne teraz vlastne aj MicroStrategy, vlastne firma tiež, ktorá má neuveriteľný potenciál, sama drží niekoľko tisícov bitcoinov na svojom, ako by som to povedal, balance sheete, teda akoby v tej súvahe tých aktív a práve vďaka tomu aj dokázala tá akcia spraviť niekoľkonásobky na tom náraste, takže vidíme to aj vo svete akcií, vidíme to možno aj teraz v nejakom tom AI boome, takže vždy sa to dá nejako prepojiť. Možno to obchodovanie je také, že zase na druhú stranu, že vieš si nastaviť nejaký algoritmus, ktorý ti samozrejme obchoduje niečo ako bot alebo polbot, ale samozrejme vždy je dobré tam mať toho experta alebo obchodníka, ten čo má to posledné slovo a uzatvára samozrejme obchody. Že to je možno aj to, že tie obchody trvajú niekedy aj niekoľko fakt pár sekúnd a reálne, aby to ten obchodník vedel robiť počas každého dňa, je nereálne a samozrejme aj neefektívne, že on tam potrebuje mať nejaký ten pomocný nástroj, ktorý mu samozrejme pomáha v tom obchodovaní, ale v konečnom dôsledku, aby sa on vedel nejako správne rozhodnúť, aby to malo nejaký zmysel. Takže určite umelá inteligencia pomáha aj pri obchodovaní, celkovo možno na ten trh sa dostáva nejaká forma tej nejakej lepšej likvidity. Ja čo som možno zachytil takú aj správu, tak ono sa hovorí, že teraz napríklad Amerika alebo celkovo Európa, že tie akciové trhy, že otvárajú sa vlastne len na pár hodín a kryptomeny v podstate tie fungujú non-stop, že idú vlastne cez víkend 24 hodín furt, lebo tá likvidita tam nejaká je. Takže to sa možno aj teraz bude nejako rozhodovať, čo som zachytil, že má možno prísť aj k tomu, že aj akcie sa budú obchodovať napríklad 24 hodín. Samozrejme, je to len nejaká... Má to logiku, ja som to tiež zachytil a rovnako ako krypto, tak v podstate aj tie akcie dokážu žiť 24/7, len presne tie burzy majú otváracie hodiny, jak vlastne obchod. Proste padne, neviem, 10 hodín a všetky obchody sú zatvorené, tak rovnako aj tie burzy. Ono to bolo historicky kvôli tomu, že tí tradery miestni, makléri, potrebovali aj spať, že tá burza vlastne bola, preto mala tie otváracie hodiny, ale teraz keď je to všetko digitálne a vlastne globalizácia si myslím, že je na takej úrovni, je, že už je to o tom, že či to daní kompetentní ľudia budú chcieť, ináč to by ma aj zaujímalo, že kto vlastne rozhoduje, kto má takúto právomoc, to neviem. Dobrý bod na zistenie. A ešte ma napadlo ku tej umelej inteligencii troška ešte, nech nejdeme hneď do tých trhov. Vlastne prvá umelá inteligencia, s ktorou som sa stretol, asi bola Siri od Apple, keď to tak zoberiem. Teraz veľa ľudí rieši ChatGPT, ja si pamätám, ešte na základke sme si písali, že ludwig.sk. A to bolo zaujímavé, že vlastne už je to tak, povedzme, zaužívaná vec a ten boom je až teraz, že aj my nejaké algoritmy využívame ešte, povedzme pred covidom už boli prvé algá, ktoré sme používali a fungujú doteraz a teraz je nejaký ten boom, ako keby, ja si to vysvetľujem tým, že je to pre ľudí použiteľné v každodennom živote, že preto je ten boom taký asi obrovský. Si najväčší víťaz je Nvidia, to sa myslím všetci zhodneme. A dneska, kedy to točíme, všetky akcie minus iba Nvidia plus. To je veľmi úsmevné. Máme 30. mája, štvrtok, aby potom, keď to niekto bude pozerať spätne, že zatiaľ by som rozobral teda ešte tú umelú inteligenciu, že kedy sa s tým prvýkrát stretol, alebo
čo to v tebe evokuje, lebo ja si pod tým predstavujem troška niečo iné ako len chat GDP, že ako to ty vnímaš, alebo tvoje okolie, alebo... Tak ono, vždycky sú tie dve strany, že tá prvá je samozrejme to, že bude to mať veľmi pozitívny dopad na veľa biznis modelov a veľa spoločností na tom postaví neuveriteľný v podstate biznis model a neuveriteľne na tom rastie, to už vidíme napríklad teraz na tom trhu. Čo sa mne celkom zdá, tak veľa ľudí si to myslí alebo porovnáva si to vlastne s dotcom bublinou, ktorá bola v 2000 rokoch, keď začínal internet, ale nie je to úplne tak, lebo vtedy, keď tie firmy vlastne boli aj, alebo sa obchodovali na tej burze, tak tie násobky, tie hodnoty boli strašne ustrelené, že nedávali zmysel. Ale teraz tie firmy reálne tie tržby, zisky majú a ten náraz je tam proste niekoľkonásobný až dvojciferný, takže reálne aj znásobenie akoby tých firiem je reálne, že proste áno, Nvidia sa obchoduje za samozrejme niekoľkonásobok, že je predražená, ale keď sa pozriem napríklad rok 2-3 dopredu, tak ten násobok sa má znížiť, len tým, že sa tam vlastne očakáva vysoký náraz, v podstate rast na tržbách, dvojciferný a rast samozrejme aj na zisku. A to je zase samozrejme zo strany toho dopytu, lebo majú najlepšie tie GPU procesory, ktoré vlastne fungujú a teraz aktuálne majú posledný call, čo mali akože earnings call pre investorov. Kto by vlastne nevedel, čo je earnings call, tak každý kvartál vlastne vyhlasuje firma svoje výsledky a tam vlastne vždycky sa pozeráme na firmu, ako sa jej darilo vlastne za tie 3 dané mesiace a čo mňa prekvapuje, tak oni majú brutálne marže. Oni majú cez 75% profit marže. To je neuveriteľné číslo. A sama AMD a podobné ostatné spoločnosti sa ako si nevedia dotiahnuť na tú Nvidiu, takže tam ide len o to, že každý si chce zobrať možno kúsok z toho koláča, takže ja vidím v Nvidii ešte obrovský potenciál. Teraz už by som možno za to naskakoval, že už ten vlak by som povedal možno trošku... Ide mi to ako tak Tesla 2 roky dozadu, že už to veľké halo, ten zotrvačník. Ja extrémne obdivujem aj ten CEO, ja neviem ten jeho azijské meno, ale čo som si ho tak len pozrel, veľmi, veľmi zaujímavý človek. A pre mňa tiež, že pokiaľ neobhája už, ale nemusí to byť ich chyba, že to môže byť problém v inej nejakej firme, dodávateľský reťazec, niečo stane sa na Tajvane a celé IA ide minus 70%. Verme, že nie, ale ako toto je nejaké to riziko, čo tam je, lebo je to nacenené fakt, že vysoko. Ja očakávam nejaký scenár tej Nvidia ako Tesla, že hype, presne tá vízia už je odkomunikovaná, už teraz majú jasný plán, teraz je otázka, ako ho vlastne doručia. Vlastne príde to možno nejaké zreálnenie, že aktuálne je to tretia najväčšia firma, vlastne Microsoft, Apple, Nvidia. Verím, že to tak je, že oni tam ešte niečo medzi tým ale nemalo by byť. Sú to skoro 3 bilióny, je to extrém. Si zoberieme, že je to 30 násobok slovenského HDP, skoro jedna firma, že my sme tu hráme stále o fazulky svojím spôsobom. A je to ten víťaz a možno nevidíme tých tisícky porazených, že vždy sa dobre hovorí o tom jednom, čo to vyšlo, ale možno komu možno to tak ušlo, alebo čo stojí za zmienku je možno Intel, ktorý je tu to firma, ktorá dekady a nevie sa so sebou nejako vysporiadať. Napríklad ja v AMD vidím zaujímavú príležitosť to, že trh ju možno ešte nevie oceniť, alebo respektíve firma ešte nevie tak tú maržovosť dať, ale veľmi dobre si aj nahral na to, že tie vysoké marže Nvidia, ono to vidí to Apple, vidí to Microsoft, vidí to každý a oni budú na to tlačiť časom, možno ešte rok, 2, 3 už asi hej, ale rok, 2 najbližší nebudú mať to ako prioritu, ale dostanú sa do toho bodu, že si vytvoria vlastnú nejakú divíziu na to, aby si robili tie svoje čipy. To už je teraz, každý si vyvíja vlastne čipy. čipy. To je len otázka, to je vlastne tá moja otázka, na ktorú nemám odpoveď, ale tak pýtam sa na budúcnosť, že ako si dokáže Nvidia obhájiť ten zisk tak veľký dlhodobo, že? Ono samozrejme závisí od toho, že kam ona bude investovať tie prostriedky, ktoré teraz vlastne získava z tých GPU. V podstate tú sériu, ktorá chystá na ďalšie 2 kvartály, má byť ešte silnejšia, ale AMDčko tam má samozrejme konkurenčné nejaké tie procesory, ktoré tam dokážu konkurovať aj vlastne tou cenou. A naozaj Nvidia má ďaleko väčší, fakt brutálny marketing a aj tlačí neuveriteľné na toho zákazníka, že fakt tam vie veľmi doručiť kvalitnú službu. A práve ako si možno načal, že ten Apple a ostatné firmy, že už teraz si robia. Napríklad do iPhoneov, dobre, dodáva sa akoby čipy od Qualcommu, ale
čo sú M1, M2 čipy do Macov a iPadov, tak tie už sa vlastne vyrába z Apple sám, samozrejme. Vždycky tam je akože nejaká kooperácia, ale už veľa firiem, či je to Amazon alebo podobne, všetky tie big techy sa snažia nejako ten biznis si robiť už po svojom, ale ono už je to tak, že už sú tie firmy tak obrovské, že si navzájom konkurujú, že to už sme možno aj spomínali v tých minulých podcastoch, ale ono zasa podľa mňa nebude nejaká firma, ktorá len tak teraz vyrastie, ako jasné, môžu byť nejaké zaujímavé startupy, ktoré sa dostanú na 100 milióny, možno pár miliard market cap alebo kapitalizáciu, ale myslím si, že v najbližšej dekáde sa neobjaví, ja neviem, nový Apple, nový Nvidia alebo niečo nové, že jednoducho nevznikne tu nejaká nová firma, ktorá bude, ale skôr naozaj uvidíme skôr tých víťazov a porazených v tých aktuálnych firmách vlastne, ktorých sú. A možno len pretočím na ten začiatok, že keď sa pýtal na tú umelú inteligenciu, že doplním, že pre mňa veľa pracovných pozícií zanikne a veľa pracovných pozícií samozrejme sa aj otvorí, takže celkovo vnímam umelú inteligenciu ako dobrú vec a ľuďom to bude podľa mňa pomáhať. Samozrejme, pokiaľ sa to nebude zasa zneužívať na nejaké v podstate, ja neviem, vojenské účely alebo niečo podobné, ale tak s tým samozrejme proste musíme to už je. Že to už je. Tým to začalo. Že to už je ako nejako nastavené, že vždycky ten svet funguje. Presne, že vždycky sú tam tie dve strany, že väčšina je samozrejme, keď to proste pomôže strašne veľa ľuďom a bude tam nejaké to dobro, tak to bude super. Ale samozrejme, keď tam budú používať umelú inteligenciu na navadenie nejakých raket a podobne, tak samozrejme nebude to nič príjemné, ale s tým už je to proste spojené. Vždycky, keď prišla nejaká ten pokrok nezastaví, že ono je to pokrok bohužiaľ voči rýchlejšej deštrukcii samých seba, ale v armáde je to pokrok. A hlavne ja si myslím, že čo musí mať tá armáda teraz, keď toto vlastne má civil, že to je pre mňa veľmi tak otázne, že kde už musia byť. Nikde nevieme, aké majú oni skryté technológie a do čoho všetkého vlastne investujú. To, jak by niekto vedel, tak dajte aspoň echo, alebo že odkiaľ čerpáte tieto informácie. Mňa veľmi zaujímajú z týchto, ale nie je to tak umelá inteligencia ako biotechnológie, nanoboti. To je podľa mňa veľmi podkapitalizovaný sektor, ale iná téma, neviem do toho zatáčať, ale že mi to príde vlastne ako umelá inteligencia do nejakého malého hardvéru, ktorý nevidíš okom a robí si tú svoju robotu. Ku tej umelej inteligencii, ja som tak načetol možno Siri, možno nejaké ako keby tradingové boty, cez to ľudia poznajú, teraz upravovanie fotiek, videí a bude ťažké čím ďalej tým viac rozlíšiť tú realitu a to, čo nám to umelá inteligencia spraví. Uvidíme, čo to urobí s tou prírodzenou inteligenciou ľudí, že ona nám to zjednoduší život, ale asi aj zjednoduší mozgové závity. Ja si myslím, že konec koncov to pomôže ľudstvu určite, možno aj cez nejaký fuck up, ale vždy ľudia sú extrémne naliezaví. A čím skôr sa s tým naučíme robiť, tým skôr pre nás. To je ako niekto odmietal telefón a raz ho prijal, niekto odmietal možno internet, raz ho prijal, niekto odmietal, ja neviem, nejaké veci. A pokiaľ chceme proste raz napredovať, tak je to nutné. A je to aj tak, akože pre mňa sa s tým naučiť viac robiť. Keďže z tej umelej inteligencii, tak jednu stránku používame, ideme robiť reklamu a samozrejme ChatGPT a tým pádom, ja sa aj pýtam takto mladých ľudí a oni vlastne z toho bežného prehliadača prešli do tohoto chatu, to je zaujímavé. A za mňa asi aj všetko, ja ku tej umelej inteligencii nemám nejaké presné data, nemám to nejako nakúkané. Za mňa z pohľadu cieľenia reklamy stále tak sádzam na ten Facebook, že ešte on má kam vyrásť. Ja si myslím, že na tej trhovej kapitalizácii, že ja verím Facebooku v rámci tej umelej inteligencii, má tie data všetky, má svoj marketplace, má pomerne nízku nákladovosť, dá sa povedať. Takže pokiaľ Mark to ešte prepojí s tými víziami, tak môže to byť víťaz a nemusí. To nikto nevie, to je len v podstate nejaký môj subjektívny pohľad a snažím sa to celé zjednodušovať. Za mňa Microsoft má veľmi zaujímavé rozložené príjmy, tam naozaj jednu akciu zdávna, nejaké mikro. No a v tom Facebooku som troška viac sa naložil po tom poslednom dipe a
Jedine tak ja hrám v úvodzovkách tú umelú inteligenciu, inak to nejako nehrotím. Ešte Agana naša. A to je nejaká súkromná investícia. A potom krypto. To je téma troška mne bližšia a to umelá inteligencia to je niečo, o čom sa chcem viac menej učiť, alebo takí ľudí, čo to viac rozumejú. A krypto. Kedy si sa prvýkrát stretol s kryptom a ako možno myslíš, že to ponímanie tých ľudí je teraz? Mám na to nejaký názor, ale chcem, aby si ma predbehol, odpovedel. No, ja vnímam krypto ako niečo zasa nové, hej? Že zase je to nejaká nadstavba toho systému, ktorý tu máme už nejaké cez storočie, 200 ročia, hej? V rámci nejakých tých peňazí, že vymieňame si tie tovary, služby, alebo nakupujeme ich, alebo jak sa hovorí, že nemusíš mi ďakovať, odkedy našli peniaze, že to veľa ľudí používa. Za to je peniazmi. Takže ja by som naviazal, možno kryptomeny za mňa sú úžasná technológia, že celkovo ako to funguje, že aj je to trošku mimo nejakú tú bežnú kontrolu všetkých tých v podstate nejakých tých systémov a regulácií, takže to sa mi na tom samozrejme páči, iba ono je hodne špecifické v tom, že samozrejme funguje už vyššie dekádu, samozrejme, a tá implementácia mi príde taká trošku nedostatočná, že vďaka tomu, aký bol hype na začiatku, že každý hovoril do dekády, tu budú len bitcoiny, budeme platiť len kryptopeňaženkami a podobne, tak to sa nejako nedieje a stalo sa skôr z toho akoby taká ďalšia komodita, že ja to berem už skôr akoby tie coiny a celkovo už aj bitcoin, ako také fakt naše digitálne zlato, Ethereum už berem akoby také digitálne striebro, že mal by to byť určite v portfóliu nejakého mladého človeka, kľudne aj niekto, kto má medzi 30-40 rokov, že má to svoje miesto určite. Tým, že teraz aj schváľovali tie ETF, že už na ten Bitcoin už tu máme 2-3 mesiace, teraz vlastne sa schváľuje na to Ethereum, takže za mňa čím väčšia adaptácia tam bude, čím viacej kapitálu sa tam samozrejme naleje, tak to môže mať aj potenciál v rámci nejakého využitia. Ale celkovo, čo sa týka prepojiteľnosti na ten Lightning a nejaké tie platby, tak vidíme, že ešte nejako to nefunguje tak, ako si tí fakt, tí čo vymysleli proste tie kryptomeny mysleli, lebo fakt, ja keď sa pozriem na videá proste 3, 4, 5 rokov dozadu takých fakt tých krypto boomerov alebo takto, že tých hyperov už mysleli teraz, že už budú len čisto chodiť do kryptomatov a platiť s tým všade a už zanikne euro, zanikne dolár a týmto, takže za mňa to je jedna stránka veci, že proste má to svoje už miesto medzi nami, už to beriem skôr ako také fakt digitálne commodity, je to super nejaká vec v rámci tej technológie, ale za mňa je to zasa špekulatívna investícia v tom, že veľa ľudí by nemalo investovať tomu, čomu sa nerozumie. To je možno za mňa ešte také možno riziko v tomto, že veľa ľudí tam naskakuje a aj nevie, prečo tam naskakuje. Lebo, vieš, ja ti poviem napríklad teraz, že Bitcoin vyrastol o 300%. Pozri ukážem ti moje portfólio, ty si povieš, ty kokos to chcem aj ja to spraviť ďalší 300%. Lebo ty nevieš, že ja to držím možno 3-4 roky, že som to nakupoval v prepade, keď každý na krypto nadával rok, 2 dozadu, že si ho nikto nevšímal a bol za 20-30. Lebo teraz, keď samozrejme každé aktívum vyrastie, veľa ľudí si to všíma, no a presne, už keď sa o tom hovorí na pošte, školách a podobne, no tak už je čas pomaly z toho vystúpiť, ako tam nastupovať. Takže aj to je za mňa to, že najskôr by si mali ľudia vlastne aj prezistiť, že vlastne vôbec ako funguje Bitcoin, čo je blockchain, ako fungujú tie technológie, čo sú to vlastne decentralizované burzy. Takže zase sa dostávame k tomu, naštudovať si dané aktívum, prejsť si nejaké to vzdelávanie a hlavne, keď už aj mám tieto informácie, či je teraz správny čas do toho nastúpiť. Lebo už je to samozrejme proste na all time high, samozrejme Ethereum má ešte kamera, za Bitcoin už tam bol, takže ťažko povedať proste, no. Takže za mňa možno také zhrnutie, že určite beriem takú digitálne commodity, má to svoj priestor v portfóliu, 50% úplne v pohode, niekto je na to riziko nejako, že v pohode, že chce mať nejaký väčší výnos, tak kľudne aj 20-30%, to už sa samozrejme na každom, či už je to formou, že to budeš vlastniť na trezore alebo na peňaženke, alebo či si kúpiš ETF-ko, to už je zase na zvážení toho každého človeka a to je asi takto, no. A hlavne určite dbať na to, že to je volatilné asi najviac, že to je rizikové aktívum a to, že je teraz na 70 000, neznamená, že pôjde na 100, na 140. Môže kľudne dumpnúť dole na 20-30, môže tam byť 5 rokov. To my nevieme.
Takže mám na čo nadviazať, ďakujem. Mhm. Za mňa zaujímal ten pohľad, lebo ja mám troška v tom takú bublinku, ale asi to vnímam správne, že zase mi príde okolo toho veľké halo v tých komunitách. Vyrastlo to, dotklo sa to all time high, mierne sa to vysypalo znova, sme sa dotkli all time high. A otázka je teda, že čo ďalej. A poväčšine Bitcoin vie vždy extrémne vychcať s tou väčšinou. A poväčšine leto býva strašná nuda, takže by som bol prekvapený z historického pohľadu, keby je nejaký veľký pohyb, zároveň moje portfólio by nebolo prekvapené, lebo ako očakávam to. A za mňa povedal si jednu vetu, že tí, čo vymysleli kryptomeny, že by chceli, nech sa to často používa, že vlastne, že kto to je, že to nikto nevie, že zase za tými, povedzme Ethereum a ďalšie kryptomeny, je tam nejaký konkrétny človek a práve to ma na tom odrádza, pretože príklad pri Ethereum vyšlo sa proof of address na proof of stake, Vitalik povedal, že to tak bude, tak to tak bolo a ja nechcem byť v projekte, kde má jeden vlastne plnohodnotné hlasovacie právo, keď on to môže keby potopiť celé Ethereum, keby náhodou niečo. Tak, ja si myslím, že on je že mu zaklopali, tak poviem, pani v čiernom niekoľkokrát a takého človeka, ináč on študoval v Bratislave, málo kto vie. A takého človeka nenechajú len tak voľne fungovať, že koľko je tam, 500 milióna v Ethereum, on keď má z toho neviem akú časť, tak môže byť úvodzovka jeden z najbohatších ľudí na svete. A vždy tú moc sa mu budú snažiť nejako obmedziť a myslím si, že je to vždy na nejakých kompromisoch a dohodách. A tie ETF-ka, myslím si, aj na Bitcoin je totálna vlastne strata logiky toho. A je to znova ako keby len predostretie pre tých lenivých ľudí, že nech si kúpia len podkladové nejaký papier, čo im kopíruje hodnotu, že ako keď si kúpim papierové zlato. Že keď neregulovaný produkt alebo služba, ako je aj zlato je neregulované, aj Bitcoin je neregulovaný, obchodníci so zlatom nepotrebujú žiadny certifikát, iba od toho zlata, rovnako ako od toho Bitcoinu potrebujú ešte privátne kľúče, tak ten voľný trh nikdy nedokáže človek plnohodnotne kontrolovať. Myslím si, že čím väčšie regulácie tam budú a čím sa to budú snažiť zastaviť, tak je to len ako keby robenie si nejakého času a priestoru, kým nám ponúknú nejakú vlastnú platformu. Ešte môže byť aj veľký fuck up a to je podľa mňa to, keby ten Satoshi Nakamoto by bola CIA alebo ja neviem, ruské FSB alebo ja neviem, Mossad, izraelský, to je jedno, že by to bol niekto takýto, že by vlastne urobil len jeden brutálny veľký test, ako sa ľudia správajú, aké majú vlastne tie psychologické obchodné mechanizmy v hlave vo veľkom. Alebo to mohol byť historicky nejaký takýto tajný projekt, ktorý nedokázali ustrážiť a vybehol nejako na svetlo sveta a ten matematický algoritmus sa nedá vlastne vypnúť a zastaviť. Že je tam veľa takých otáznikov a preto je to vlastne to rizikové a zároveň tomu dáva to bezpečie. Pokiaľ to bude fungovať ešte tak 10 rokov, taká tá skúšobná lehota, tak potom sa to môže stať tým platidlom, lebo tam Bitcoin ako keby, ja by som nikdy nechcel, aby to bola vlastne oficiálna nejaká mena, lebo potom to podlieha strašne veľa tým systémovým veciam a ono tak ako keby by som povedal takú divokú vodu nedokážeš nikdy skrátiť. Iba ja ťa možno doplním, Kuby, keď si spomínal vlastne to, že ETF ti nedáva zmysel. Ako s tým sa zhodnem, že samozrejme už keby som išiel do Bitcoinu, tak prečo ísť cez ETF, keď to môže mať cez burzu a mať to na svojom privátnom kľúči. Ale ide o to, že v tých kryptomenách je hodne retailu. Je tam ďaleko viacej retailu, bežných investorov drobných, ako tých veľkých inštitucionálnych alebo nejakých v podstate firiem. A práve aj to ETF-ko alebo tieto nástroje vzniknú preto, aby tam mohli aj tí inštitucionálni investori samozrejme nabehnúť. Že to je akoby otázka tých smart money, že to sú v podstate tí, čo hýbu tým trhom. Bo samozrejme, keď nejakí drobní investori sa vyplašia ich viacej, tak to ide jak pyramída, to môžeš vidieť na tých akciových trhoch, že proste keď sa panikári, tak proste to rúpne takto dole. A tí inštitucionálni investori si tam väčšinou potom tie pozície nejako budú držať. Takže zasa Oni robia tú paniku. Takže je tam presne je tam tá jedna strana a zasa tá druhá strana. Vlastne za mňa je to super, je tam likvidita, je tam tok peňazí, vieme na to vidieť, ale je to tak, ako keby za mňa niekto príde, že chce kúpiť zlato a pýta sa ma, že aké je ETF-ko.
tak ja mu poviem, že možno ti nejaký finančný poradca povie, aby mal z toho províziu, ale ti poviem, že nie. Že proste tudy cesta nejde. Ja viem, že možno neuspokojím potrebu toho klienta, ale nie som tu od toho, aby som vlastne uspokojil úplne každého hneď z toho prvého momentu. Ja som za to ich vyedukovať, aby pochopili, aby sa naučili tej samostatnosti, že mať aj to zlato doma, mať aj ten bitcoin na tom svojom, má obrovský význam. Ono nedáva mne to logiku, pokiaľ chce niekto kopírovať fakt nejakú hodnotu, tak ono sa to dá robiť aj bez toho ETF-ka na tých burzách. Tu sme nadviazali na predošlý podcast, že keď zedukuješ všetkých Slovákov v rámci finančnej gramotnosti, tak finanční poradcovia, cez 30 000 finančných poradcov si môžu ísť na úrad práce a hľadať novú robotu. Lebo nebudú predávať ETF-ka, ale tí ľudia si to spravia sami cez brokera alebo cez niekoho iného. Tak, že to mi stále, vlastne som sa k tomu úprimne vrátil zase, lebo je to ako keby ľudia dobrovoľne sa zdávajú tej slobody na kvôli tej jednoduchosti a ja budem v tomto možno takým trňom v oku alebo taký old school, alebo neviem to nazvať, možno taká tá čierna ovca. Ja si radšej dám tú pracnosť a radšej to vyedukujem 10 ľudí ako 100 ľuďom poslať týkerku si toto je to je vlastne ako keby tá naša práca, preto sa tu tak v tom mi to nedá, lebo to je tá moja téma a cítim sa v tom pohodlne, lebo ku tej umelej inteligencii nemám toľko čo povedať ako ku tomu kryptu. A čo sa týka Lightning, si spomenul, je to vlastne nejaká podvrstva toho blockchainu, sú to transakcie mimo hlavného blockchainu Bitcoinu a napríklad ja tam vidím veľký posun, ale keď som sa rozprával s podnikateľmi, veľa podnikateľov vie zarobiť peniaze, ale nechápu vlastne peniazom, ako vznikajú finančnému systému. Takže je u nich veľmi ťažké vysvetliť Bitcoin, keď nechápu štandardné prachy. A oni rozmýšľajú na rovine peňazí, nie na rovine hodnoty. A keď im môžeme ponúknuť kompletné účtovníctvo, pokiaľ to nie je fakt nejaký srdcom pankáč, tak málo kto to chápe. Tie lightningové platby sú hneď, sú lacné, vie si v tom vlastne štosovať vlastne ten Bitcoin, alebo teda pomaličky ho nakupovať, alebo zase nejaké fíčko, vie si ho takto zbierať, že mať prevádzku 10 rokov ti ide 1% z tržieb do Bitcoinu a vie si ho takto odkladať, môžeš si aj 10%, to bol len príklad, že záleží, ako si človek nastaví ceny. Vieme k tomu poskytnúť kompletné účtovníctvo a pre daňovákov, lebo účtovníctvo sa robí pre daňovákov prioritne. A tá implementácia pre mňa bolo veľmi zaujímavé, ale nemám rád nutené veci, že vlastne Bitcoin je rezervnou menou El Salvadore. Vlastne ako centrálna banka nakupuje zlato, neviem, dolár, euro a iné meny. Tak tam dali Bitcoin, ale nanútili to tým ľuďom. A nie je to správne, ja nemám rád nutené veci a síce teraz sú radi, ale ten proces bol veľmi bolestivý. A keď si zoberiem, keby napríklad našim rodičom alebo babke, detkovi a mamu vysvetľovať, že platil lightningom, tak je to celkom náročné, ale zároveň, ako je pre nich jednoduché zaplatiť kartou, je to dosť podobné. Že není v tom až tak veľký rozdiel, len je otázka tej edukácie, že či to tým ľuďom dáva zmysel. A preto si myslím, že Bitcoin nikdy nebude celosvetové platidlo, vždy bude v rámci nejakých štruktúr, nejakých skupín väčších, menších, ale nikdy to nebude to platidlo číslo 1. Možno nie nikdy oficiálne. Možno na počet transakcií za nejaký deň bude topka, ale nikdy nebude globálnym platidlom so štátnym polípkom. Nebude, lebo vždy tam budeš mať tú generáciu, ktorá tej technológie nejako proste rozumieť nebude a nebude mať ani kapacitu sa to nejako naučiť, lebo možno si spomenú presne naše babky a detkové. Proste, ako ja napríklad svojho cez 80-ročného detka naučím proste hento napríklad ideš na hociaké služby, ideš na úrad, už všetko chcú digitálne, chcú online, Slovensko.sk, všetko robí cez tie úkony. Ako ja mám presvedčiť toho človeka, keď môj detko nemá ani notebook, má tlačítkový proste mobil, Nokia, on je rád, že si vyťuká číslo proste na babku, na nás. To proste, tam musíš mať tú rodinu, musíš tam mať niekoho, kto ti to ukáže. A presne ako si hovoril, že implementácia proste kryptomien a aby platili lightningom pre takýchto ľudí, čo ešte presne nechápu pomaly funkciu peňazí, alebo ako si spárovať do mobilu platbu proste kartou, aby platili mobilom alebo hodinkami. Pre Boha.
To je nereálne a presne preto za mňa, buď to bude naozaj, že za, neviem, 30-40 rokov, že už vlastne teraz sa decká rodia s tabletom, že bude to pre nich prirodzené vlastne, jasné, že to bude si kryptopeňaženku, ťu, QR kód, idem, budú zaplatené. Bude to. Je to možné, lenže za mňa je to vždy z pohľadu moci, štát to nedovolí, pretože nevieš to dohliadať na dane. Preto vlastne dôchodky tým dôchodcom budú stále vyplácať v nejakej štátnej mene, lebo predtým v tej štátnej mene mali vlastne dane, z ktorých ich vyplatia. A vlastne toto tá štátna moc nevie dohľadať až tak a preto tých ľudí budú tlačiť do tých ETF, do tých búrz, lebo tam ich vedia dohľadať. Pokiaľ si to niekto vie, aj na Slovensku sa to dá, poznám veľa takých skupín, kde sa dá kúpiť Bitcoin bez overenia totožnosti. To je normálna vec, je to legálna vec a je to ako keď si kúpite zlato alebo ja neviem, kilo medi bez toho, aby ste niekomu ukázali občiansky, tu je cash, tu mám komoditu, díky čauko. A to je, preto bude extrémne používaný, ale nikdy nebude oficiálny. Môže byť najväčším platidlom, ale nikdy neoficiálny. Vždy tam bude ten štátny aparát na vlastne štát z toho stredoveku už len prešiel z toho bodu, že už nás nenaháňajú po poliach, ale už urobíme daňové priznanie, kde sa teda dobrovoľne priznáme. A miesto toho, aby nás nejakým donúcovacím prostriedkom nám kázali dať ten desiatok bokom alebo tak teraz tie dane fungujú tak, že to bereme ako prirodzenú vec. Nebude to, presne, ja vám doplním, nebude to nikdy tým platidlom, lebo nemá tam štát plnú kontrolu. Nemá tam na 100% plnú kontrolu a preto by to ani nikdy nedovolili všetky štáty proste. My sme tu od toho, aby sme boli kontrolovaní a čím ďalej, tým viacej to bude, ako sme poznali možno tie sci-fi filmy proste, kde máš, ja neviem, nejaký náramok alebo takto máš v sebe nejaký číp a presne ťa vedia odsledovať, kde si, tak k tomu spejeme. Teraz v Číne sú rôzne testovania, to sme sa už možno bavili. Táto nová inteligencia, 5G kamery, to presne, súkromie. toto je možno presne to zlé využitie tej umelej inteligencie, že to naozaj bude možno... Zle pre ľudí, dobre pre štát, záleží tie misky váh, že pokiaľ niekto je v tej štátnej správe, je rád, ale pokiaľ ja ako bežný občan robím aspoň nejaké tie malé kroky, ako sa to ochrániť a Bitcoin je taký hedge voči tomu, že on nerieši nejaké problémy sveta, neteče cez neho žiadny cashflow ako cez zlato, je to proste software, matematika, čísla nedokážu zakázať, vďaka Bohu, ani zregulovať. 2 plus 2 bude vždy 4, a keď budú ťa možno zatvárať, že budú nás nútiť, že to je 5. Ale to je vždy, ono toto bolo vždy v histórii, ale mňa sa ako keby teší, kam to tí ľudia dokázali dotlačiť v tejto dobe, že niečo ako Bitcoin a ďalších, ja neviem, už cez 5000, 10 000 blockchainových, už zalistovaných aj na burzách tých projektov je. Uvidíme, ktorý prežije, kto má akú využiteľnosť, raz je to Solana, kedysi Cardano, Ethereum sa tam stále nejako drží cez smart kontrakty, Ethereum majú radi politici, lebo každý ukazoval na Bitcoin, ako sa perú prachy, pritom cez Ethereum podľa mňa to išlo oveľa viac. Z toho, čo som ja nejako registroval od tých ľudí, čo tomu rozumejú. A za mňa možno, zase by som tak pristála, že ako možno pomôcť tomu možnému človeku, že teda počujem prvýkrát umelá inteligencia, alebo teda počul som o tom stokrát, ale teda čo mám robiť. Takisto krypto, vidím chodí to hore dole, že čo teda, ako začať. Čo sa týka tej umelej inteligencii, za mňa už niekedy sa dívam na tie videá, že ty kokšo, že je to real, alebo je to umelá inteligencia, že to ťažko rozlíšiť. A nejaká využiteľnosť, to je to, že my máme telefón a miesto toho, aby tam ľudia fakt 90% času sledovali ten obsah, možno pomôžte s tomu umelou inteligenciou, nech vytvárate vy ten obsah. To je asi za mňa, že tá umelá inteligencia vie veľmi tomu pomôcť. A za mňa, čo sa týka krypta, tak ja sa rozumiem iba BTC, ostatné nejako neriešim. A tam je to naozaj o tom, že či človeku stačí len kopírovať tú cenu, alebo chce aj tú využiteľnosť. Ja to poviem inak. Keď chce niekto obchodovať ropu, či mu stačí len to kolísanie tej ceny, alebo chce aj rafinovať a natankovať to auto. Keď to poviem z tohto uhlu pohľadu, že či ísť do toho fyzicky a nakúpiť si Bitcoin na svoj trezor, alebo nejakú softverovú peňaženku, alebo ísť cez burzu alebo cez ETF, to je
sú úplne jak ísť doľava a doprava. Dve rozdielne veci, no. Takže to si asi zodpovedal podľa mňa úplne super, že tam by som vlastne nič nedoplnil k tým kryptomenám, že proste budeš jednou variantou alebo druhou. No samozrejme už keď to ideš riešiť, tak cez tie najväčšie keby hento burzy kryptomenové, že to je asi to najistejšie, čo môže byť podľa mňa v rámci toho. A dať si to fakt nejaký trezor na svoju peňaženku, neriešiť. A tí, čo sú, tak si nejakú ETF-ko, Za mňa ešte jednu vec nedá mi nepovedať. Keď ideš vlastne na burzu, robíš KYC, overenie totožnosti. A vlastne ty, keď si to pošleš na trezor, tak stále už tam máš tú digitálnu stopu tvojho mena spojený s tým daným coinom. Takže ono to není vlastne úplne tá 100% cesta. Sú potom decentralizované burzy, kde sú zase veľké poplatky pomerne. Okolo 10%, že už ako svojím spôsobom v niektorom bode je to naozaj jednoduchšie zdaniť a zbytočne si nekomplikovať život. Tie decentralizované burzy naozaj, ja som sa s tým stretol viackrát, v niektorých prípadoch to dáva logiku, ale ako pre mňa to využiteľnosť nemá, pretože po väčšine tie decentralizované burzy buď potrebujú vyprať krypto z nejakých podvodov, alebo presne nechcú platiť dane a čo som sa stretol, tak ja si myslím, že viac ľudia minú na tých transakciách, ako veľa ľudí sa pri tom pomýlia, sú tak chamtiví, že miesto toho, aby na začiatku robili hneď ten dobrý krok, že to kúpim bez overenia totožnosti, tým pádom sa so mnou ten Bitcoin nikdy nespája, tak je toto najlepšie a potom už nemusím riešiť všetky tie kroky a decentralizované burzy. Vlastne Bitcoin tu bol skôr, než bola akákoľvek kryptoburza. Bol Bitcoin, potom začali vznikať nejaké ďalšie blockchainové nástroje a potom vznikli tie burzy. Že Bitcoin tie burzy nepotrebuje pre tú svoju ako keby technickú využiteľnosť, ale preto ako to dostať na tie masy je to fajn. Zároveň tie masy sa cez tie burzy dajú dobre kontrolovať. Ja si myslím, že to, že zostalo aj Binance, aj nie NFT. FTX-ko. Ďakujem. FTX-ko, tak proste upratali tých nepohodlných, ja nehovorím, že sú dobrí, iba že boli nepohodlní a vlastne idú do toho tie najväčšie inštitúcie. A to mi za niečo hovorí, že buď to je naozaj projekt, ktorý sa im troška zdravo pre bežných ľudí vymkol spod kontroly, lebo ho vedia využiť vo svoj prospech, alebo je to naozaj hra tých veľkých hráčov a všetci a bitcoineri veľmi zaplačeme, keď nás ofnú. Ale to je riziko, ktoré som ochotný podstúpiť, takže ešte za mňa, musím to zrátať, je to takých, asi to si tady nejako trafil, možno tých 10-20% toho portfólia, to by plus minus sedelo. Super. Ja to nemám nejako zrátané úplne do percenta, ale takto to nejako sedí, že ja mám aj niečo na burze, s tým sa hrám, s tým sa doslova hrám, trading, to musím daniť, to sa nedá obísť, to viem. A niečo historicky držím na trezore, nejaké mikro a to budem navždy. A vždy môžete povedať, že žiadny bitcoin nemáte. To je najjednoduchšie riešenie, keď máte ho na trezore. Aj na tom trezore si viete robiť do nekonečné adresy a dáte si to na 1150, otvoríte prvé dve, tam nie je žiadny bitcoin. Lebo ono ten bitcoin je naozaj ako nejaká komodita, ja to poviem, neviem, ako nejaký ponímaní, troška povedzme niečo nebezpečné, ja neviem, keď má niekto veľa zlata, rozmýšľaš, no kam ho schovať, ako ho dať, dobre. A to tie mechanizmy sú zaujímavé, ako napríklad dediť bitcoin, to je na samostatnú kapitolu, ale ja som na to snažil pochádať si 3 hodiny od človeka, ktorý to už absolvoval a mne to hlava nebrala a dá sa to. Okay. Dá sa to, že fakt je to zaujímavé, že minimálne stojí za to sa vzdelávať, veľa ľudí sa na Bitcoin stále dívať cez prsty alebo nedokážu prekusnúť to svoje ego, že im ušiel nejaký vlak. Ako napríklad, keď bude Tesla v najväčších problémoch a tak ja som ochotný do nej nastúpiť, keď bude za $50, ale nie po 4 splitoch. Rovnako ako aj do Nvidia budem ochotný nastúpiť, ale musí tam byť tá férová suma. A to sa pri Bitcoine ťažko určuje, keďže tam je tento kapitál. Určite, no, tam nevieš určiť vnútornú hodnotu. Hej, tie naše vzorce z akcií tam nepasujú. Nepasujú, no. A je to len taký hedge voči tomu systému. A je to zaujímavé, že
štandardne ten hedge voči tomu systému bolo vždy zlato. A teraz to zlato stúpa, takže asi nejaké napätie v tom systéme je a môžeme filozofovať do aleluja, ale túto tému mám strašne rád. A ten Bitcoin ide do takých tých deep talkov vždycky, lebo tam sa veľa vecí vždy ukazuje takých troška shady. A teraz si vlastne uvedomiť, že aj nejaké shady a čierny trh bol vždy ten prvý, až potom vzniklo niečo to regulované. Že vlastne vždy bol ten trh aj s akciami, no bolo kedysi nejaké regulácie. No. Divoký západ a divoký východ. Divoký západ, teraz už je to skôr divoký východ. Ale historicky sa to nejako vyvrbilo, až vlastne cez obchodné právo, všetky tieto veci sú nejaké regule a fungujú tie veci v nejakých mantineloch. A to krypto je mladý trh, podľa mňa tí veľkí hráči si to podchytia, ako kedysi ten akciový a už ponúknú ľuďom aj tie ETF-ka, nech im do toho ľudia sypú prachy, keď oni tam budú aj veľký podiel. Dobre, čo sa týka krypta, by som asi nedoplním nič, lebo si to celkom pekne fakt zhrnul, aj čo sa týka vlastne, keď chce niekto riešiť. Za mňa možno umelú inteligenciu, keď by chcel niekto riešiť, tak je to práve o tom, že či ísť do individuálnych akcií alebo ísť do napríklad do nejakého sektoru, že ono je to veľmi v tomto individuálne, že aký som investor a ako očakávam riziko. To je za mňa to, že keď chcem napríklad individuálne akcie, tak OK, zobrať si tú Nvidiu, zobrať semiconductor, nejaké technológie, výrobcov polvodičov, teraz datacentra, samozrejme Dell a podobné firmy. Podľa mňa Intel má problémy, ale pokiaľ ten AI boom je naozaj skutočný a bude tu ešte ďalšie 2-3 roky, tak ten Intel fakt aj pôjde ako ďalšia firma. Takže za mňa buď sú to individuálne akcie, že priamo si vybrať, ale to je zasa veľký fundament, pozrieť si proste tú hodnotu tej firmy. Druhá vec je možno nejaké sektorové ETF-ko, to je za mňa asi jedna z tých lepších variant, že kde mám napríklad nejaké presne, že nejaké AI technológie, alebo neviem, presne polvodičové technológie, alebo dobre Nasdaq, tým nič nepokazím, mám technológie, mám to všetkých 100 firiem, že to je úplne ako si tá najväčšia klasika, čo môže byť. No a určite možno teraz skôr tak počkať, by som dal tak, že už teraz tie akcie aj všetko je už tak na tých vrcholoch, že možno si počkať na trošku nejaký dip. Ako ja hovorím, samozrejme, že nemusí prísť tento rok, nemusí ani ďalší, že to je možno len taký môj, ale tiež si držím nejakú väčšiu cashovú pozíciu a očakávam niečo. Teda rád by som to tak povedal, lebo na druhú stranu to, čo sme tu dneska nespomenuli, prečo ja mám teraz riskovať proste tie násobky proste akcií, keď sú také predražené, keď neviem, na ročnom alebo dvojročnom americkom dlhopise mám 5, niečo percenta, bezrizikový výnos. Veľmi dôležitý point, to je málo kto berie do úvahy. To je za mňa aktuálne asi toľko, že proste keď niekto aj čaká, že má nejakú cashovú rezervu, tak jasne, keď robím pravidelnú investíciu, že neviem, 100, 200, 300 eur do aktívnych alebo podielových fondov, tak jasne, posielaj to formou DCA, na tom nič proste nemeň. A pokiaľ máš nejaký teraz väčší kapitál, ktorý chceš vlastne investovať, tak presne, do čoho to idem investovať? Lebo to je presne aj otázka toho, že toto je all-time high, toto je all-time high, toto je all-time high. Takže mať aj takú tú zdravú, lebo ja zase poviem, niekto zase povie, že investovať sa oplatí samozrejme vždy. Áno, formou DCA to je, ale keď som taký, že chcem jednorazovú väčšiu sumu, tak teraz by som napríklad ja, keď máme teraz 50 000 navyše, tak by som nešiel do S&Pčka, nešiel by som ísť do Nasdaqu, možno fakt by som si vybral nejaké jednotlivé akcie, ktoré sú podhodnotené mimo ten trh. Lebo mne sa nechce teraz čakať, lebo už tie akcie už sú tak hore, že kam to poviem proste. S&Pčko má proste píčko na 20, 21, 22, ale to historicky jedno z tých nejakých tých nadpriemerných, takže nejaká tá korekcia. 14, 17, zhruba tak nejako, je tá historická pík. Asi záleží tu história 200 rokov, 100 rokov. Jasné, ale určite, že individuálne v tomto, takže za mňa asi toľko, že sledovať určite tie akcie jednotlivé, a buď jednotlivé akcie, alebo nejaké možno sektorové. A čo by som chcel možno spomenúť, tak vlastne budem mať to vysielanie, tak to by som možno chcel aj odkázať vlastne ľuďom alebo našim posluchačom, že vlastne budeme chystať webinár pre všetkých akoby ľudí, že vlastne 20. jún máme pre vás nachystaný naozaj super prezentáciu, dáme si na tom záležať.
Bude to zhruba o nejakej 6. Samozrejme odkaz by sme potom hodili v komentároch pod video a srdečne vás týmto radi vlastne s Kubom pozývame. Budú tam vlastne umelá inteligencia trošku viacej do hĺbky. Táto téma, že prebrať to hlbšie, že budeme radi za akékoľvek ako keby otázky alebo podnety alebo niečo, čo ste tu nerozumeli, že môžeme urobiť v kľude to vysielanie dlhšie a tam budú tiež nejaké podnety, ale rovno rozobrať možno nejaké vaše konkrétne prípady, príklady, čo riešite možno vy, akú umelú inteligenciu, ako riešite krypto. Viem, že veľa ľudí rieši kopec za iných kryptoprojektov. My sa tiež radi naučíme, učíme sa celý život niečo. Takže prinesieme to, čo vieme my a zase vy nám môžete priniesť to, čo viete vy, lebo učíme sa navzájom a pre mňa tieto technológie, krypto, tokenizácia a umelá inteligencia nie je čo, v čom budeme žiť my celý život. Takže informácie škodia iba tým, čo ich nemajú. Tak. Takže takto by sme asi zakončili toto naše vysielanie. Super, ďakujeme za pozornosť a ešte raz ostaňte naladení, 26. sa vidíme pri vysielaní a určite tam príďte, lebo bude to naozaj zaujímavé a nabité informáciami. Tak, vidíme sa naživo. Vidíme sa, ahojte.